po dlhšej dobe. Ahojte! Tak toto človek ešte nežral, ako by povedal klasik. Dnes vás teda beriem na malý turistický experiment. Cieľ je jasný, hrad Karlštejn. Dobre počujete, hrad Karlštejn. Ťažko sa to vyslovuje, ale keď už to máte v tom prax, tak to jednoducho dáte. Hrad Karlštejn, povedzte si to 3-krát, ak to zvládnete, tak môžeme pokračovať ďalej. Poctivo, pešo, zo železničnej stanice, lebo na čo ísť jednoducho, keď si môžeme spraviť malý tréning trpezlivosti, kondičky a sebakontroly. A to všetko naraz. A hneď na začiatok jedna vážna vec. Orientácia v teréne. Poviem vám takto, keby som sa tu ocitol v noci o polnoci, a to bez signálu a zdravého rozumu, tak skôr nájdem hotel Karlštejn ako samotný hrad Karlštejn. A prečo? No tak to vám hneď vysvetlím. Tento má totiž značenie tak presné, že by to našiel aj slepý turista s mapou hore nohami. Je to presne tak. Ale hrad? Ja vám to ukážem, ja som sa tam proste ocitol prvýkrát v živote a dopadlo to takto. Ten hrad, ten si evidentne hrá takú trochu tajnú misiu, pretože tabule sú nastavené štýlom niekde týmto smerom a veľa šťastia. Goodbye. Takže človek ide a dúfa, že neobjaví skôr nejakú súkromnú záhradu alebo náhodný les či niečí súkromný pozemok. No a na druhej strane po ceste je to presne ten typ turistiky, kedy si hovoríš, že ideš na hrad, ale tvoje nohy si myslia, že ideš na gastronomický festival reštaurácií, cukráreň a handmade obchodíkov. Vône koláčov totižto a geláta, ktoré by mali byť minimálne v zozname zakázaných nástrah pre turistov. Ste za? Napíšte mi to do komentu. No a to je presne ten dnešný plán prejsť celý tento lákacký koridor, prežiť všetké cukrové pasce, nezastaviť sa na prvom langoši či koláčiku zmrzline pive a tváriť sa, že mám pevnú vôľu a ja tu dám. No a či sa mi to podarí? No ja neviem, skúste si tipnúť hneď na začiatku, ak áno, tak mi to dajte hneď vedieť. Ja si to prečítam a potom budem na to reagovať. Uvidíme, či sa trafíme. Takže ak ste ma dnes niekde stretli, alebo ma stretnete, pravdepodobne som niekde na ceste medzi železničnou stanicou a hradom Karlštejn, alebo niekde z týchto zaujímavých reštaurácií alebo cukrární, aspoň na chvíľku. Držte palce, tak ideme na to, čo vy na to? Ruky hore. Yeah, ideme. Tak vás pozdravujem, priatelia, momentálne výletík na Karlštejn. Prichádzam na ceste, kde sa správne má ísť na hrad. A ako vidím, označenie hradu žiadne. Prvý minusový bod. Takže pokiaľ idem na hotel, je to OK. Pokiaľ hľadám tabulu, kde smerom na hrad, tak to žiaľ neviem. Kebyže nemám internet, nemám mapy, tak prakticky neviem, ktorým smerom ísť. Hlavne viem, že kde je central parking, pretože stamať sa peňažky sypu. Takže hotel to má pekne označené a ostatné miesta ako hlavná turistická atrakcia hrad Karlštejn nikde. Super, nevadí. Pokračujeme s davom, aj keď dav prichádzajúci odo mňa ide viac menej asi od parkingu a ja si dovolím ísť mimo zebru, takže pre chvíľku prešli policajti. Ale hádam ma nebudú vidieť. Takže, OK, pozeráme konečne tabulu. A čo vidíme? Áno, hrad Kastlo.
Super, takže takáto krásna tabuľka, aspoň nejaká. Idem smerom hore. Mne tu skrátka chýba taká veľká cedula Hrad Tuna. A nemusíte sa stresovať a viete, že máte ísť smerom hore. Takže keď ste pimpli ako ja, tak to neviete. Ideme hore. Petře, ty si to budeš hlídat? Aha, tam ďalke by mal byť hrad. Super. Да. Udělal to ve mně jako hodně feels, jako který jsem si myslel, že nemám. Odjíždím karmanu. Budem sa snažiť trošku komentovať maličko, keďže sú veci, ktoré nedokážem predať cez kameru a mikrofón. Tak napríklad toto gelato strašne pekne valenkovo vonia. Ideme ďalej. Keďže asi možno neviete, ja som rádioamatér, pozerám, že tu nahore je nejaká antenka. Áno, teraz som pochopil, že sú to policajti, takže nie sú to rádioamatéri, ale sú to policajti. Policajná stanica priateľa Karlštejn. Tak. Blížim sa k prvému výhľadu na hrad Karlštejn. Som nečakal. Super.
prídeme, nepokazíme fotku. Ešte podoknem trošku, že je víkend. Je druhý deň voľné, keďže včera bol piatok, štátny sviatok v Čechách, dnes je sobota a ja sa pozriem na hodinky, koľko vlastne máme hodín. Uno momento, por favor. Máme, čo máme? Tak, svieti mi to slnko, tak vám to poviem potom neskôr. Ale niečo okolo 16. hodiny. Som sa vybral na výlet trošku neskoro, ale nevadí. A bolo to viac ako spontánne. Tak, budem robiť aj nejaký spätný chod videa. To znamená, že aj nejaký pohľad dozadu. To je nejaká zvonko hra. Zaujímavá. Ale či to funguje, alebo to je len takto na oko. Bolo by zaujímavé to počuť. Tak, to je nejaká riečka. Aj by som vám zistil aká, ale teraz nie som múdry a nebudem to vymýšľať. Všetka táto ulica je zdobená reštauráciami, cukrárňami, takže ak ste hladní, myslím, že na papäť by ste sa dokázali, čo je veľmi dobrá správa. Či varia aj dobre, alebo či to jedlo je chutné, to už napíšte do komentu vy, ktorí tu chodíte častejšie a máte skúsenosti s konkrétnymi reštauráciami. Niečo chlapského, ale ani dámy neobídem. Nový karlštenský mikropivovar. Tak, to môže byť tiež zaujímavé. Som veľký fanda lietania, niektorí, ktorí vedia. Tak prevádzkuje sa tu paragliding. Tu nám momentálne letí Rogalo nado mnou. Pred chvíľkou tu letel Vetroň. Teraz Rogalo. Takže výhľady, ktorí lietate, sú asi nádherné. A keďže tu máme vysielačku, tak sa pozriem na to, či tu máme nejakú prevádzku, po prípade ešte pozrieme, čo sa tu bude diať. Hlasím, teplota je dnes veľmi príjemná, nie je ani zima, ani teplo. Hlásilo okolo 15 stupňov, ale tým, že svieti slnko, maličko pofukuje, tak tá teplota pocitovo by som povedal niekde okolo 23 až 25. Reálne asi 15, keďže svieti slnko, je to o to príjemnejšie sa prechádzať takto. A tu máme nejaký potvočík, to som videl pred chvíľočkou. Neviem, či to je počuť, ale v pozadí by ste mali počuť Rogalo, lietadla, žiadne drony. Tak, riečka. K takejto riečke by bolo veľmi dobre postaviť malý detský mlyn. Blížim sa tam hore, neverím, že tam budem túto chvíľu za chvíľu. Ešte je to poriadny kopec. Takže ideme ďalej. Rogala lietajú. Ešte mali pozostatok mája. Malečko vyschlo. Poďme ďalej. Viete určiť podľa slnečných hodín, koľko je teraz hodín? Sedí to, nesedí to? Zistíme za chvíľočku. Ešte taký nápad. Ak máte slnečné hodiny a
A stále nám funguje posúvanie času. Letný, zimný, hej? Tak prosím vás, vy, ktorí sa v tomto vyznáte, napíšte mi, ako sa posúvajú slnečné hodiny na letný a zimný čas. Alebo iná otázka. Ukazujú slnečné hodiny aspoň orientačne približne rovnaký čas v letnom a zimnom období? Alebo ktorý čas je vlastne vyznačený na slnečných hodinách? Letný alebo zimný? Napíšte mi to. To bude zaujímavé, ja tiež neviem. Takže znalci slnečných hodín, máte možnosť sa vyjadriť. Zistené ceny piva. Jak jsi říkal teď, jo? Ako fajn. A máme tu meničko. Skole. Sme sa zrazili s tetou, ktorá chcela fotiť. Ja točím. Pozdravujeme tetu. Tak tam dojdem bez nich a pak... Infocentrum, to by sa zaujímalo. Pozrieme sa, čo to je. Pozadie vidno mačičku, ktorá striehne. Asi tam ide. Nebudeme rušiť. Zase moja múdra poznámka. Som naraz cestí, sprava doľava. Tu divne asi vieme, že by sa mali správať týmto smerom. Ale čo? Zase chýba tabulka. A nie je tu na hradka. Hrad je tam, dobre, OK. Ale zoberte si, že by bolo, dajme tomu, 6 hodín večer a ja sa chcem pozrieť ako turista, kde v danú dobu nebude nik. Tak podľa tabuly neviem, či mám ísť doprava alebo doľava. Teraz viem, že mám ísť davom. Veľmi dobrá asi naučná veta pre vás. Ak neviete kam, choďte s davom.
Jasné, tak už vieme, odkiaľ pochádza Iron Man. Krásne. Pozdravujem, chválim, pretože tabulky máte vyznačené krásne. A ak máte také služby ako vycidelkované karlštejnské cestičky, tak ste na tom lepšie ako Karlštejnský hrad. V tejto chvíli prechádzam turistickým centrom, to znamená suveníry. Dobrodky sme vymenili za suveníry a viac menej to také, by som povedal, lokálny biznis. Ak vlastníte nehnuteľnosť, alebo dokonca to ešte aj bývate, tak si vlastne môžete otvoriť biznis hneď rovno z cesty a predávať to, na čo máte náladu, chuť a čo možno aspoň trošku rozumiete. Ak to robíte dobre, s láskou, za rozumnú cenu, ľudia vás budú milovať. Prechádzam okolo miestnej základnej školy a veľmi pekne tu vonia orgován, tzv. Šežík. No a moja zase rýchlá poznámka. Prechádzam na nejaké ceste a zaujímalo by ma, či táto cestička ide k hradu, alebo táto cestička ide k hradu. Je táto cestička s krátkou alebo chodníkom pre peších. Pozrieme sa. Keďže nemilujem schody, tak by som si ich radšej nechal na druhú stranu cesta naspäť. Idem si ja pekne po ceste. A cestou naspäť by sme sa mohli pustiť práve touto cestou schodami dole a preskúmať potom túto chodníkovú časť schodov. Ak dovolíte, aby som išiel zase s davom na posedenie. No Kaní, co tam dělá? Koukejte. Kaňulko, mňam. Tajna je žena, viděla jste jí? Hele, kočky jdou po sobě. Oni se perou. Výborná reštaurácia pre mňa všetko pretože to, čo nespapájú hostia, do papa prasiatkov. Chválim.
Neviem, či poznáte seriál, taký rozprávkový seriál z dávneho datumu, volá sa to Teta, tuším. A tam bola biela pani. A presne podobne, v podobnom štýle tá biela pani sa vykreslila práve v tomto seriáli. A biela pani je taká mystická postava, ktorá je v každom hrade. A jak to tam objavuje. Máme si ešte pohľad zhora. A tak ako majú Drákulu, kadejaké možné strašidlá, tak v Československu máme biele pani, ktoré sa objavujú na hradoch. Čo myslíte, je to pravda, nie je to pravda? Uvidíme dnes nejakú bielu pani. Intuitívne idem v ľavej strane, chodníček smerom hore. Idem zase s davom. A keďže táto cestička bude chvíľku asi taká nezáživná, tak ja robím pauzu. Maličko sa vydýcham. A preskočíme to na miesto, kde už bude niečo zaujímavé. Ešte si dáme pohľad z hora. A dáme strich. Hlasím sa vám ešte nie z úplného kopca hradu, ale na nejakej takej medziceste medzi hradom, väčšinou klobásou a štiplavými nadávkami tlačiacich tatinov kočiare smerom týmto kopcom. Tak, nie je to vec jedného prípadu, ale tento malý úsek, ktorý som vyšiel hore kopcom, bol kultúrne obohatený o niekoľkých tatinov tlačiacich kočiar týmto kopcom s veľmi expresívnym komentárom smerom hore. Krásne, mňa to pobavilo, vám to pustiť nemôžem, ale stalo by to za to. Určite si domyslíte, čo to bolo. Tak, ja pokračujem ďalej a myslím, že takúto klobásu z vláčika je úplne krásne mať. To vám hneď ukážem. Tak čo ideme jednu? Hovorím, že hladný neostanete, smedný neostanete. Mám síce ešte poistnú jednu vodu, v prípade, keby náhodou, že to bolo zatvorené. Vás som si ani nevedomil, že dneska je víkend. Takže veľmi fajn. A vy, ktorí sa pýtate, či sú ešte otvorené nejaké vecka, tak samozrejme áno, bude potrebné asi mať pripravenú nejakú hotovosť, a väčšine nemám. Takže aj keby náhodou, tak nemám. Vecko tu nám stojí 10 korún. Mal by som sa spýtať, či berú karty alebo neberú. Podľa mňa ako všade inde karty prejdosť nebudú, ale nehovorím to 100%. Ale to už lepšie štvorať po ceste, než potom to kopci tu hore. Moja otázka, stredoveká. Ak by ste vlastnili hrad, boli by ste nejaký panovník v nejakej dobe a postavili ste by si takýto hrad, prečo by to bolo na kopci? Napíšte mi to, prečo sa to stavalo na kopci. Ja mám takú teóriu, že stavalo sa to kvôli tomu, aby v čase takých rôznych nájazdov a zlých panovníkov, ktorí zvykli prepadávať jednotlivé mesta a nejako si ich podmaniť, tak viac menej z miesta, kde strategicky postavili tento hrad, to malo význam podobného charakteru, že ako sa nepriateľ dostal na miesto, tak bol odhalený skôr
určite mali nejaké funkčné oznamovacie zariadenia. Samozrejme nie ako dnes, že telefóny, ale minimálne nejaké dymové, zvukové, svetelné. A tak ako dnes funguje nejakým spôsobom oznamovacia technika, tak v tej dobe to pravdepodobne bolo robené týmto spôsobom. Takže ak sa blížil nepriateľ a z veže tohto hradu bolo niečo spozorované alebo cestou sem, tak bolo to buď oznámené nejakým trubáčom, ak to bolo veľmi tajné, tak nejakým dýmovým signálom a takisto možno nejakým netypickým zvonením, to znamená nejakým počtom úderov do zvonu a podobne. Takže miestni obyvatelia vedeli, že keď dáme tomu o 3:00 po obede zvonili zvony a nebuchali 15 krát, ale v nejakom inom poradí, tak pravdepodobne sa niečo deje a majú byť v strehu. Ještě mě máš takové. Schopný, můžu za chvíli přestat. Neviem odkiaľ, ale či to je počuť, ale je tu cvrček. Moc príjemné, už druhý. Cítim sa ako v lete. A to máme 9. mája momentálne. V čase točenia je 9. mája. Ja skúsim pozrieť z tejto strany, čo vidíte vy. Je to také nejaké kukuk okienko. Som sa tešil, že to bude finálny kopec, ale no, teraz to pokračuje. No niekde tu je cvrček číslo 3. Krásny strom. Tak zaujímavo zapustený do toho skalnatého podložia. Keby to normálne zo skale vyliezalo. Neviem, či je starý alebo nie je starý, ale to, jak je tu na zapustení, je nádherné. Moc pekné. Tak, poďme bránou. Pravdepodobne už teraz prechádzam vstupnou bránou. A mňa zaujíma práve tento vchod. Ak ste prišli do hradu, pravdepodobne ste nešli hlavnou bránou, ale týmto dverami, takzvaným služobným vchodom. Prekračím pomyselný hradobný predel. Prakticky som sa nikde nedostal, ale skôr ešte než pôjdeme do hradu, sa idem pozrieť na túto vyhliadku. He spent like an entire century living in Prague, didn't he? And he lived in where he said, Wow. where he said, he said out his stuff. Tak, niekde tam dole sme boli. A
A to ešte pokračuje tady. Krásne. Musíme Berouně. Pozerám, že práve tu prebieha rekonštrukcia strechy šindlovej, krásne. A to sú tie veže, v ktorej sa objavuje biela pani. 100%. Fúha. Neviem, čo tam vidíte, ale odtiaľ som to prišiel. A keď tu pôjdete vy, tak pôjdete rovnakou cestou. Schválne sa potom pozriem na hodinky, aký máme stupak. Koľko je to výškový meter. A si idem ešte prehliadnúť ostatné veci a vy pôjdete so mnou. Chcete borůvky? Tam jsou borůvky. Máme 6 minút po 17. hodine. A to znamená, že zatváracia doba bude tu za ani nie 19 minút. Tak ja by som sa trošku poponáhľal. Ja neviem, či je to nejako upravené cez víkend a v čase, keď je ešte vidno. Alebo respektíve už je sezóna. Tak idem aspoň v rýchlosti niečo postihať, vám ukázať, čo tu všetko bude možno vidieť. Aha, nevstupujte prosím. Nevstupujeme. Takže prakticky máme zatvorené. Super. Dobre, tak pozrieme aspoň vonkajšiu exhibíciu. Radu. Tam sa to dá ešte ísť. To bude nejaká reštaurácia pravdepodobne. Dobre, tak som zistil, že asi sa ďaleko nedostaneme. Chcem sa spýtať, dá sa ešte čiať? 17:30, dobre, takže to je asi 20 minút kúpim. A dokedy? Hodinku? Dobre, ok, ďakujem pekne. Ďakujem zatiaľ. Tak, buď si počkám 17:30 a ešte hodina trvá prehliadka. Krásne, dobre, na to si chcem poklopkať. No. Takže chápem, čo tu tí ľudia čakajú, sedia a tak ďalej, tak ďalej. Dobre, ja idem pozrieť vlastne, čo tu bude možné vidieť. Viac menej asi skoro nič. A je fakticky treba si zakúpiť lístok a posunúť sa ďalej. Objavil som nejaké schody dole. Poďme to preskúmať. Vyzerá pekný strach, neviem. Nie, robím si srandu.
make sure it sound right, boys. Já jsem to měla malovat. Nemůžou být všichni. Pozerám, že tu je nejaký miestny aeroklub, za chvíľku to prezistím. Krásne výhľady. Jo, ale vypadáme jak to. No, jako. It sound right, boys. It sound right, boy.
I am very glad that you are on my travel channel. I believe that we will bring new interesting places for you. Please write me under the video in the box which country and which city you would like to visit. If you like our work, please give it a thumbs up and subscribe to the channel. You will be the first to know about new videos. I try to add a video every Friday early evening at the latest. Thank you for looking at us.